dostala som aj 2 Merci, kinderko. Tučíš? Nie, fotím. Ahoj, Mário. No, ukážeš, čo dostala? A to som dostala od Števka. A Števko prišiel z Košic sem kvôli nám. A už ma to. Ukáž. A toto je moja čuču, počkaj, takto. To je také krásne. No, a ešte som dostala Merci, 2-krát Merci. A ešte som dostala aj štucne od Trnavákov. A ešte som dostala kinderko. A pozor! To mám na party. Akože prívesok na krk. Že sa mi to vraj hodí k vlasom. A ešte som dostala becherovku aj s pohárikmi od Robka Bartošeka a aj to vzadu víno od Ivana Čonku. A všetkým veľmi krásne ďakujem. Ahojte. Vidíme sa o rok. A sľubujem, že už to tu nezorganizujeme. A ešte sľubujem... To vypípame, hej? Nie, že to zorganizujem, ale nie tu. Hej, a ešte sľubujem, že keď niečo budem organizovať, tak sa tam pôjdem pozrieť. Tak sme povedali, čo ale všetkých vás ľúbim. Ďakujem. Ja umrem. Má to presne minútu 34. 36, teraz sa tu čo zastaví. som chcela vybaviť. Tu mal byť projektor, ktorý mal Žatko doniesť, za to je platený. A mali sa tam pušťať fotky.